Čo je, pani primárka? Prípad požiar rodinného domu. Na čo som tu ja? Lebo vraj budú potrebovať aj internistu. Aha. Už idú. Emilia Hegerová, 45 rokov, požiar v dome, spadli na ňu drevené trámy zo strechy. Má otvorené a zatvorené zlomeniny dolných končatín, podozrenie na zlomenú panvu a rebra, popaleniny 2. a 3. stupňa. Kriste, pane. To je dcera Angelika, nadýchala sa z plodín, ale žiadne iné zranenia nemá. Dobre, pre pani Hagerovú celotelové CT, odbery, karbonel, hemoglobín a na operačku som pôjdu vrabec a Susar. No dobre, ale sem, to teraz by sa nám tu zišiel aj Reba. Nie, zvládneme to aj bez Rebaja. Sandra, Tomáš, berete si malú. Jasné, ideme, bleskať. Nádych, výdych, ešte jeden nádych, výdych. Trošku postudí teraz. Dobre, dobre. Dýchanie čisté. Karbonyl hemoglobin je v norme. Našťastie si sa toho veľmi nenadýchala. A mama, bude v poriadku? Dúfajme. Bude. Bolo to hrozné. Pamätáš si, čo sa stalo? Ja neviem. Bola som v izbe, keď som cítila dym, tak som otvorila dvere do obývačky a vtedy, ako by to všetko vybuchlo, všade bol oheň, mama hrozne kričala a vtedy prišiel ten Racho. Dobre, len pokoj, ukľudnil som, prosím ťa. Mama ležala tam, nevedela som jej pomôcť, chápete, nevedela som. Diana, prosím vás, doneste pacientke niečo na upokojenie. Ďakujem. Nádych, takto si daj ručku jednu, druhú, nádych, výdych. Angelika, neboj sa. O mamu sa starajú tie najlepší lekári. Musí byť v poriadku. Neviem, čo by som bez nej robila. A kým ju budú operovať, mali by sme zavolať tvojho otca. Máš predsa otca však? No... No tak ho sem zavoláme. Nie! Ale my mu to musíme povedať. Nie, nechápete? Otca nie! Ale... Ako sme na tom, pani primárka? Tlakovo stabilizovaná, saturácia v norme, zatiaľ kompenzovaná. Ďakujem. A ona? Ako je na tom? No, kde začať však? Objektívne, veľmi zle. Ak táto žena bude ešte niekedy chodiť, bude to s mimoriadnymi ťažkosťami. Vo väčšine prípadov sú takéto zranenia nezlučiteľné so životom. Pomlaždeniny, zlomeniny, popáleniny. Z panvy je neustále ani kostička. No, Kriste, pane. Pozrite sa na toto. Čo? Áno, vidím to. Tak, ako som povedala, musíme jej amputovať obe nohy. Nie, preboha nie. Otec veľa robil. Bol manažérom jednej veľkej predajne. Zarábal dobre. Mama nepracovala. Nezdalo sa im to nutné, keďže on mal taký dobrý plat. Bola doma. Najprv so mnou a potom, keď som vyrástla, sa starala o domácnosť. Lenže? Lenže otca vyhodili. A nepriznal sa nám. Možno mal strach? To nie je ospravedlnenie. Ale je. Každý deň chodil, ako by sa nič nestalo. Akože do práce. V skutočnosti iba sedel v parku a čakal, kým sa bude môcť vrátiť domov. A mama na to prišla a už bol oheň na streche, však? Ale... Ja, teda, pardon, ten oheň som tak nemyslel, metafora. Keďže nikto nevedel...